Kuriózna, tak povediac krádež, sa stala v Mútnom na Orave. 18-ročný Ľudovít si z cudzieho humna zobral cudzí traktor. Prešiel s ním niekoľko desiatok metrov a zapadol. Zdá sa však, že mladík sa dokázal svojsky vynájsť. Vošiel do ďalšieho humna, vzal si iný traktor, s ktorým išiel vytiahnuť prvý havarovaný traktor. Mladý muž tvrdí, že sa chcel len povoziť. Dve rodiny v Mútnom si mysleli, že sa im sníva, ich humná boli prázdne bez traktorov. Hrozne som dostala prekvapená, zľakla som sa. Nik netušil, kto im ich vzal. Polícii sa však v rekordne krátkom čase podarilo prípad objasniť. Mútňania teraz krútia hlavami. Netušia, čo napadlo 18-ročnému Ľudovítovi brať cudzie traktory. Pod rúškom noci si z cudzieho humna vzal traktor, ten veselo naštartoval, no dlho sa na ňom nepovozil. V noci zrejme dobre nevidel a na lúke sa prevrátil. Popravdal sa, no Ľudovít dostal spásonosný nápad. Rýchlo behol do iného humna a tiež bez vedomia majiteľa naštartoval ďalší traktor a šikovne si to namieril ku prvému, aby ho vytiahol. V tom však vraj s tmy počul niekoho kričať a radšej zobral nohy na plecia. Manželka mi vraví, že kto si jezdí s traktorom na našom pozemku. Ale ja keď som tam prišiel, tak už tam nebolo nikoho. A Jozef tvrdí, že nechal to tak. Majitelia traktorov nahlásili polícii, že im zmizli traktory a vďaka okamžitej práci polície sa rýchlo podarilo odhaliť páchateľa. Mladému mužovi z obce Mútne bolo vznesené obvinenie za prečin neoprávnené používanie cudzieho motorového vozidla, kde mu hrozí trest odňatia slobody vo výške 2 roky. Pre televíziu Eliška Prečová.